Čaute, dnes tu máme niečo fakt zaujímavé, novú vrtačku od DeWaltu, ktorá je ale iná než to, na čo sme boli zvyknutí doteraz. A som tu s Adamom, produktovým manažerom Stelmanu, ahoj. Ahojte. Ktorý nám vlastne k tomu niečo povie viacej. Máme tu novinku DeWalt DCD 803, je to prvá 18V vrtačka, v podstate s vymeniteľnými skľúčovadlami, čo v praxi znamená jeden stroj, 4 rôzne využitia. Adam, a pre koho je táto vrtačka určená? Pre hobby alebo pre profi? Určite je určená pre profesionálov, ktorí dennodenne riešia rôzne situácie na stavbách alebo v dielni, napríklad elektrikári, montéri alebo stolári, ktorí potrebujú vrtať a skrutkovať v podstate buď v nejakých ťažko dostupných miestach alebo na hranách. Poďme teraz k tomu najzaujímavejšiemu, tie samotné hlavice. Skús nám ich nejak predstaviť. V podstate máme tu 4 hlavice. Prvá hlavica je klasické 13 mm kovové skľúčovadlo, do ktorého môžete upínať vrtáky do priemeru 13 mm. Viete vrtať do dreva, do kovu alebo do mäkkých stavebných materiálov. Máme tu druhé skľúčovadlo, ktoré je v podstate určené na byty, na skrutkovanie alebo v podstate na vrtanie do kovu s vrtákmi s upínacou stopkou 1,4 hex. Ďalšie skľúčovadlo, ktoré tu máme, je tzv. Offsetové skľúčovadlo alebo vyosené, ktoré je ideálne na vrtanie alebo skrutkovanie pri hranách, čiže napríklad keď budeš vrtať do skrinky alebo potrebuješ tam niečo namontovať a potrebuješ sa dostať na nejakú hranu, tak toto určite využiješ, lebo klasické sa tam nedostane. A poslednú hlavu, ktorú tu máme, je pravouhlá hlava. Je úplne najideálnejšia, keď sa potrebuješ dostať do stiesnených alebo do nejakých 90 stupňových uhlov, toto určite využiješ. Dobre, a ako to vlastne funguje s tým upínacím mechanizmom? Keď tam chcem tie hlavice nasadiť alebo ich prípadne meniť, je to nejak jednoducho, prípadne potrebujem nejaké náradie? V podstate je to úplne jednoducho, je to rýchlo upínací mechanizmus, ušetrí ti čas aj všetko, pretože to bez nástrojov a trvá ti to 1 alebo až 2 sekundy maximálne. Super, poďme späť k tej vrtačke. Je celkom kompaktná, tak ako to je s výkonom? V podstate má 73 Nm krútiaceho momentu, čo na takto kompaktnú vrtačku je veľmi slušné. Taktiež je dvojstupňová prevodovka, 15 nastaviteľných momentov a samozrejme bezuhlíkový motor. Dobre, a hmotnosť, poprípade nejaké dôležité parametre? V podstate, čo sa týka hmotnosti, má len 900 gramov, čo je naozaj super. Ploška hlavy bez skľúčovadiel je 124 mm a čo je úplne najideálnejšie, to na vrtanie nad hlavou alebo do úzkých a stiesnených priestorov. A čo také drobnosti, ktoré si človek všimne pri tejto vrtačke, až keď z ňou bude pracovať? Máme tu jedno veľmi výkonné LED svetlo, ktoré vám pomôže v nejakých temných miestach. Taktiež potom tu máme spolu na opasok. Alebo ešte v balení nájdeme taktiež aj lištu na skľúčovadlá. A v akých verziách sa táto vrtačka predáva? Táto verzia vrtačky sa bude predávať v 3 verziách. Prvá verzia je iba holé náradie so skľúčovadlami v kufri, druhá verzia bude s 2 dvojkami nabíjačkou a tretia verzia bude s 5 baterkami a nabíjačkou a tisté kufroch zabalené. Takže ak by si mal teraz zhrnúť jednou vetou, tak prečo si túto vrtačku kúpiť? Určite preto, že to je jedno náradie, ktoré vám nahradí viacero ďalších náradí, čo vám ušetrí čas a miesto a taktiež funguje tam, kde iné končia. A ak aj vy chcete túto univerzálnu akú vrtačku DeWalt, tak môžete si ju kúpiť na našej stránke Stelman, momentálne v predpredaji, link máte dole v popise a do nejakých 2 týždňov vám príde. Kliknite samozrejme tlačidlo odoberať pre viac takýchto podobných videí a vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa. Čaute.